buďte sami sebou. Kúpte si iba to, čo naozaj potrebujete. A pokiaľ máte dostatok peňazí na to, že neviete, čo s nimi, a chcete si kúpiť veci len preto, že proste neviete, čo s peniazmi, OK, tak ich kúpte, ale darujte. Darujte. Žijete iba raz. A pokiaľ ste boli lucky, alebo ste si to vedeli v živote zariadiť tak, že máte tých peňazí až natoľko veľa, že neviete, čo s nimi, tak nezabúdajte, že sme všetci ľudia. A niektorí ľudia nemajú ani len jedno. Treba sa v živote trošku aj podeliť. Zavďačiť sa. Lebo v podstate raz jedného dňa, keď sa nás čas ukráti, tak si zo sebou nezoberieme v podstate nič. Nič. Iba tie pocity, ako sme život prežili a ako sme strávili.